Kde se já mám pozerať? Na teba alebo aj... Tam se koukám já, abych viděla, jestli to natáčí a že je všechno v pořádku. A na těba se a ty se můžeš koukat na mě nebo na diváky různě. Aha, podle. Diváci jsou tamhle. Tak já ti naleju. Děkujem pěkně. Tak, na zdraví. Na zdraví. Ahoj, vítám tě tady. Tak přátelé, já vás vítám u dalšího dílu v Tranzu, u dalšího příběhu rodičů. A dnes přijala mé pozvání Pavlína. Ahoj. Dobrý večer, alebo dobrý den. Dobrou noc, podle nebo toho, kdy se prostě koukáte, můžete se koukat úplně kdykoliv. Pavlína je maminka transkluka Johana, kterého jste tady mohli vidět v předchozím díle. Ty, Pavlino, bydlíš na Slovensku, ty jsi sem teď přijela na návštěvu, že jo, jsme se domluvili, ale Johan tady studuje a bydlí, takže spíš u něj. Ano, Johan už je tu viacej rokov v Prahe, protože tu studoval aj na strednej škole a teraz začal tento rok studovat na vysokej, takže pokračuje zatiaľ v Prahe, i keď jeho plány boli trošku širšie, tak možno postupom času ešte niekam aj inde. Diváci to budou znát z toho jeho příběhu. Bude mať ambicie. Dáme teď na palmu odkaz na ten díl s Johanem. A já se tě zeptám na začátek, co ty děláš, čím se zabýváš v životě? Já jsem profesionální umělkyně. Zameriavám se na projekty v rozličných médiách. Predovšetkým sa venujem videu, videoinštaláciám, alebo datovým projektom, alebo interaktívnym projektom, alebo skrátka dielam podľa toho, aké médium si zvolím podľa významu. A čo sa týka obsahu, tak sa zameriavam hodne na také sociálne témy, alebo na ľudí, ktorí sú na periférii, alebo ktorí sú v nejakých existenčných alebo iných problémoch a ktorí sú vytesňovaní na okraj. Prípadne v posledných rokoch sa hodne zaoberám politickými témami, témami traumy a jedna z takých mojich línií sú práve aj fokusy na transrodovú problematiku alebo tému. Predpokladám, že máš nejakú webovú prezentáciu. No, v tomto trochu kulhám, pretože zároveň som ešte aj pedagóg. Mám tých roli viacej. Teda samozrejme, keby... Zajímalo by mne, jestli diváci sa môžu na to niekde podívať, na to, co ty tvoříš. A niečo sa dá nájsť na mojich webových stránkach, ale zatiaľ to mám také... nie úplne v takom štádiu, ako by som si predstavovala. Mám to také statické webovky, šoupnem teďko tam. A do popisku dáme odkaz, kdyby to niekoho zajímalo. Som vlastne chcela dopovedať tú moju rolu, že som aj, a čo pokladám za dosť dôležité v svojom živote, pedagogička. A momentálne po rokoch, kedy som bola na iných pracoviskách, tak som sa stala vedúcou ateliéru koncept objekt instalácie na Ostravskej fakulte umení. Aha. A zároveň učím ešte v Ružomberku na výtvarnej katedre. Takže sa realizujem teraz v takých výtvarných prostrediach. To znamená, do tej Ostravy i dojíždíš ako učiť? Áno, zo Žiliny. Uh-huh. Teraz dojíždím, ale postupom času budem uvažovať o nejakých iných konšteláciách v rámci týchto presunov. Záleží aj od Johana, respektíve od obidvoch mojich detí, ako sa bude ako sa budú vyvíjať naše životy v tomto období. Dala bys nám nějaký takový highlighty, co se ti třeba na tom uměleckém poli teď jako v poslední době povedlo, co mělo třeba hodně ohlasů, nebo z čeho ty seš sama nějak spokojená? No, ak sedím v tomto kresle, tak by som najradšej spomenula projekty, ktoré sa týkali transrodovej témy. Ja teda paralelne robím na viacerých projektoch a často sú tie moje projekty také dlhodobejšieho rázu. Napríklad teraz tak dlhodobejšie realizujem jeden projekt, čo sa týka práve zberu dát a to dielo sa bude volať Monument pre ženy, pre umlčané ženy. Ale čo sa týka transrodovej témy, tak tam mám tri také väčšie projekty, významnejšie, ktoré by som mohla spomenúť aspoň v krátkosti. Jeden
Prvý bol, keď ešte Johan nebol vyautovaný, tak som realizovala video s Rominou Kolárik. A to je také dokumentárne, kvázi dokumentárne video, kde Romina v šiestich obrazoch vyrozpráva svoje, šesť takých obrazov zo svojho života, takých silných, ktoré si ona sama zvolila, že by ich porozprávala. A volá sa to Transfokácia po zatienení. Toto video potom bolo pomerne úspešné aj na niektorých festivaloch doma a v zahraničí. A keď som to prezentovala napríklad na Slovensku, tak to bolo spojené aj s diskusiou v galerii Transit, kde boli pozvaní práve aj Romina Kolárik, aj Katka Franeková, psychologička z bývalej transfúzie, teraz spolupracujú s Imporadňou v Bratislave. A takisto tam bol Christian Havliček. Práve ďalšia výtvarná práca bolo dielo Za trest. To vznikalo počas korony. Vyzvali ma práve z Prahy galeristky Zuzana Števková a Lenka Kukurová, ktoré vedú Art Wall. To je galéria v exteriéri na nábreží kapitána Jaroše a Edvarda Beneše. A pod Stalinem jakoby. Pod Stalinem. A to bolo výborné v tom, že to ponúka takú konfrontáciu priamo s ľudmi. To sú takový jakoby výklenky, takovýho nieco, ako dříve byly křížové cesty, ale tohle to tam, myslím, prostě udělala ta komunistická propaganda na ty obrázky těch Leninů, že jo, myslím, že to vzniklo tenhle ten, nebo nejsem si teď úplně jistá. A tak úplně tu historii neovládám. Já taky ale, právě ne, ale, to jsem tak jako domnívám to, teď, tak doufám, že neplácám úplně kraviny. Myslím, že se celkově. Ale jsou to takové výklenky na zdi, prostě jak je Letná, potom je svah pod tím Stalinem a tam je zeď a v tý jsou takové výklenky, takže tam si měla... Přesně tak. V těch výklenkách si měla nějakou instalaci teda. Tam se vlastně neustále dějí projekty a já jsem teda dostala tuto příležitost a bylo vynikající, že teda souhlasili s tím, že já jsem naozaj chcela se věnovat transrodové téme. Bylo to vtedy pro mě velmi, velmi silné a důležité aj vzhledem na politickou situaci, která vtedy byla na Slovensku. A tím, že byla korona a Johan byl doma, pôvodne som síce chcela robiť s komunitou z Bratislavy, združenou okolo Christiana Havlička, ale nakoniec som zvolila spoluprácu so synom. A bolo to šťastná spolupráca alebo šťastná voľba, pretože naozaj Johan nielen akoby bol odvážny a ukázal svoju tvár a vlastne takú istý akoby tiež formu nielen aktivizmu, ale aj takého akoby takej odvahy, no, nazvem to odvahou. A vznikla teda séria fotografií, ktoré sme doplnili sloganmi, ktoré sme veľmi starostlivo vyberali, aby zodpovedali tomu, čo sa deje vlastne smerom od spoločnosti k smerom k transrodovým ľuďom, ale zároveň to bolo fokusované a orientované aj na rodičov. To bolo pre mňa veľmi dôležité, aby to bolo aj smerom k rodičom. A boli hodne provokatívne. Tieto diela. Je to ľahko pamatuju, dohľadateľné. Ja si to pamatuju, jak to tam bylo, jaký to ohlasy zbudilo, i když už to mám v takový trošku mlze, už to přece jenom nějaká doba ano, je. Ano, je to tak 2 roky dozadu, ale dáme, to dielo málo ohlas. Dáme to, teď ukážeme fotky tady, ne, ve videu z toho. A jaký byly ty ohlasy teda na to? Vlastne tým, že to bolo počas korony a ľudia chodili možno o niečo menej, cestovali medzi krajinami a tak ďalej, tak aj v takom určitom napätí bola vôbec moja cesta na vernisáž, aby som vôbec mohla docestovať. Tak aj napriek tomu to dielo vzbudilo pomerne taký pozitívny ohlas. Ja som potom ešte realizovala taký manifest online, kde som teda vyhlásila ten manifest spolu s Johanom. To malo asi čo mám 19 bodov, ktoré boli teda hodne ostré a kritické, že čo my, ja som to nazvala, že matky transrodových detí, spojme sa, alebo spojte sa, to už ten detail, asi spojme sa. A vyzývalo to naozaj k radikálnej zmene v legislatíve, k radikálnej zmene v prístupe rodičov. Vyzývalo to k tomu, aby sme jednoznačne sa postavili za naše deti transrodové. A pri príležitosti vyhlásenia tohto manifestu sa potom konala diskusia, kde opäť boli prizvaní ľudia, veľmi významné osoby
Transtémy, aj z Prahy, z Transparentu, aj z Bratislavy, z Imporadne, a takisto učitelia nejaký, tuto zo škôl, kde Johan pôsobil. Tiež je to dohľadateľné na webe. Je to možno také trošku, akoby je o tom rozprávam ako s tou radikálnosťou, ako to bolo myslené. Možno to video tak nepôsobí, pretože predsa len v tých domácich podmienkach a tak ďalej. Ale myslím, že tá sila, tá vážnosť, že je úplne jasná, zreteľná z toho obsahu. A potom tým, že ešte stále bola korona, to dielo prebrala Gandhi Gallery. Ja som ponúkala vtedy na tú svoju samostatnú výstavu a iné veci, ale Nadine Gandhi, ktorá vedie súkromnú galériu Gandhi Gallery v Bratislave, tak jej veľmi záležalo práve na tomto projekte, aby bol v tom online priestore prezentovaný. Ja to aj veľmi vážim, pretože súkromné galérie sa väčšinou na aktivizmus moc nezameriavajú. A opäť to malo zaujímavý ohlas aj od zahraničných partnerov Nadine Gandhi v komunikácii a tak ďalej, že sme teda dostali ponuky na nejaké rozhovory a vôbec ako by to dielo generovalo veľa ohlasov, veľa článkov, nakoniec na Hatefree sa dá dohľadať článok a v ďalších akoby médiách mali sme rozhovor aj v denníku N, neskôr v ďalších jednoducho výtvarných periodikách, ktoré reagovali na takéto, dá sa povedať, jedinečné spojenie mami a syna. A dokonca teraz veľmi akoby významná kurátorka, teoretička umenia Zora Rusinová práve v tomto období vydáva knihu, kde toto dielo bude reflektované v takej monografii, ktorá sa venuje repetícii v umení, odbornej publikácii. Takže ja si to veľmi vážim. Takisto to bolo v profile. Jednoducho toto dielo si našlo tú cestu nielen k divákovi a odbornému publiku, ale aj k inému typu diváka. Takže to som bola veľmi rada, pretože o tom mi aj išlo, aby sa to dostalo čo najďalej ten ohlas. A myslím, že to potom generovalo aj takú akoby odvahu ďalších ľudí sa ozvať. Teda, že nemyslím si, že len to, ale myslím si, že som k tomu akoby prispela. Mám ten pocit, že som k tomu prispela, lebo sa ozývali potom aj ďalší rodičia a tak ďalej. Následne potom zverejnení diela, tak vlastne som aj pristúpila do skupiny Združenia rodičov a priateľov LGBT plus ľudí na Slovensku a bolo to veľmi turbulentné, lebo vtedy to malo veľký význam na Slovensku práve keď vlastne boli podané tie nehorazné návrhy proti transrodovým mladým, hlavne mladým ľuďom. Ty máš teda syna Johana, zmínila si teda, že máš dve deti. Ano, ja mám dve deti. Najprv sa mi narodila dcera Rozália. A po 12 rokoch, keď som teda túžila mať druhé dieťa, podarilo sa, tak sa mi narodil syn Johan. Takže medzi nima je 12 rokov. Jakoby veľká mezera. No a kde si poprvý jako si začala všímat, že jakoby Johan se nějakým způsobem odlišuje od těch vrstevníků? No, ono to je taký jednoduchý a pekný ten príbeh s Johanom, pretože Johan bol od malička veľmi živé dieťa a sám seba hneď, jak začal rozprávať, väčšinou situoval do roli chlapčenských. Prirodzeným spôsobom. Do hrdinských rolí sám seba nazýval menami, ktoré mali chlapčenský ráz alebo rod. Takže identifikoval sa s tým, lenže ja som to vtedy nepokladala ešte za tému transrodovosti. Aj som o tom menej vedela. No takže sme to vlastne začali riešiť až v puberte, ale naozaj skutočne. Ja mám obidve deti veľmi, veľmi šikovné. Ja sa tým všade píšim. A tak ako v iných veciach v živote sa mi teda nie až tak darilo v tom osobnom živote, ale na deti som bola vždy veľmi hrdá, lebo boli od malička. Sa nedá ani popísať, aké to bolo dobrodružstvo s nimi. Krásne ten život. A boli teda tvorivé a v každom, akoby, v každej vrstve. Neviem to teraz tak skrátke povedať. No a Johan teda
zrazu začal byť posmutnelejší, zrazu začal sa uzatvárať a prichádzala puberta, tak to začalo byť také vypuklejšie a ja som už vedela, že teda ide o nejakú vec, ktorá medzi nami akoby je ťažšie komunikovateľná. Takže som sa veľmi snažila, aby mi to povedal. A dosť pomerne, teda na môj vkus pomerne dlho trvalo, kým sa nám to podarilo vyjasniť. Ale poskytovala som mu ubezpečenie, že čokoľvek mi môže povedať a že bude mať odo mňa tú lásku. Aj pochopenie, že sa môže cítiť akoby bezpečne. Ale teraz už všetci samozrejme vieme, že tie deti si to musia najprv sami v sebe nejakým spôsobom usporiadať, v hlave usporiadať, že ako to je. Referoval to najskôr s priateľom. Keďže som videla, že potrebuje nejakú pomoc a sme o tom komunikovali, že by sa chcel niekým porozprávať, tak som mu pomohla vybaviť aj psychologickú pomoc, ale v tých prvých akoby podporných diskusiách ani to nepomohlo, tam to nedokázal alebo nechcel. Jednoducho sa rozhodol asi, že to nie je tá správna osoba odkomunikovať, takže to prišlo až neskôr trošku. A medzi tým sme mali doma taký rozhovor. To byla doba, kdy ešte si to jakoby nevěděla, tu jeho genderovou identitu, ale věděla si, že se s ním něco jakoby děje, ano, že potřebuje nějakou psychologickou pomoc. Ja som nevedela, že presne o čo je. Nevedela som, že či to je akoby ten z môjho uhla pohľadu jednoduchší prípad, že to je lesba, alebo je to teda transrodový chlapec. Mala som tam nejaké tri varianty vtedy, ale potom sme to teda vykomunikovali. Ja mám k tomu taký príbeh, ktorý Johan hovorí, že si pamätá inak, ale ja to mám teda vo svojej pamäti tak, že som, a to je fakt, že som napísala na lístok nejaké možnosti. Keď ma Johan zavolal, že mi to chce povedať a nejak to stále z neho nešlo, tak som napísala na lístok možnosti a on mi ukázal, že ktorá to je a potom už som okamžite naskočila. Aha, takže to bylo takovýhle coming out tohohle typu, že jako... Chcel to povedať, chcel to říct, ale... Ťažko, asi sa bál. Se to vyslovovalo, takže bylo jednodušší to ukázat. Bolo pre ňo asi náročné to, že ako budem reagovať a či budem mať dostatok pochopenia, neviem úplne povedať za neho, ale určite to je pre všetkých týchto mladých transrodových ľudí veľmi ťažké. Takže... Ja som už viackrát spomínala jeden moment, ktorý si sama sebe trošku vyčítam, ale nechcem ho ani zveličovať, lebo podľa mňa všetko to ostatné dávno prevýšilo ten jeden moment, ktorý si môžem vyčítať a to bol ten, že jedna z mojich prvých reakcií bola taká malá vyčítka, že prečo si by to skôr nepovedal? že to obdobie tých nejasností a takej tej nervozity, toho strachu o dieťa, že čo sa s ním deje, potom samozrejme vystriedali iné strachy veľmi rýchlo, že čo bude s mojim dieťaťom v tejto spoločnosti. Uh-huh. Tvoje první reakce, ako myslím teď vnitřní, když ti teda ukázal na tom papírku tú vec, tak co sa v tobie dělo v tej dobe? No, prvá bola úľava, že už viem, o čo ide. Uh-huh. Úplne prvá vec bola úľava. A potom ten strach o dieťa, že ako to budeme v tejto spoločnosti riešiť, ten strach sa postupne stupňoval. A... Přitom Johan tady vlastne v tomhle křesle říkal, že jeho tranzice byla úplne bezproblémová. Celkové jeho, by jako jeho povedala. Slova, že vlastne, ako ja som sa ho ptala, jestli niekde nejak narazil nebo nieco, on říkal, že vôbec nikde. Mm-hmm. Tak čo sa týka okolia nášho, ako moja rodina, alebo naša rodina, blízky a škola, tak všade sa to nejakým spôsobom vyriešilo tak, že nemali sme negatívnu odozvu. Respektíve niekde som sa to snažila ja tak nastaviť a vykomunikovať, že som sa veľmi snažila ochraniť Johana. A bola som aj dosť taká tygria matka, že keď sa niečo dialo, tak
tak som jednoducho to komunikovala veľmi priamo. Tí ľudia boli s tým konfrontovaní ako so suverénnou matkou, ktorá sa za nič nepotrebuje ani ospravedlňovať, ani vyviňovať, ani nič navyše vysvetľovať. A jednoducho som to postavila ako fakt a s milou tvárou. A naozaj to bola asi najlepšia taktika, pretože ak sa ten rodič toho dieťaťa prirodzene zastane a nehovorí o žiadnom priznávaní sa a podobných chybách, ktoré sa zle komunikujú, že je to hodne o tých slovách korektných medzi ľuďmi, tak väčšina ľudí to príjme alebo rešpektuje. Nech už si myslia čokoľvek, ale keď sú teda v tom úradnom postavení alebo sú v nejakej roli, ktorá má nejak zareagovať alebo očakáva od nich niečo pre to moje dieťa a ja to chcem z role toho, že ja som matka, ktorá si za tým stojí, tak väčšinou to boli teda rešpektujúce potom aj spätné reakcie. Že naozaj je veľmi dôležité, ako človek reaguje. Mala si teda ale strach o to, co bude. A co ti pomohlo v tom, tenhle ten strach překonat? No, ja som ten Nebo strach mala doteď? A mám ho doteraz. Uh-huh. To je, keď vidím, ako to je, tak som rada, že je v Čechách. Predtým bol chvíľu aj v Anglicku. Som rada, že nie je momentálne na Slovensku, i keď nemyslím si, že reálne by mu hrozilo 24 hodín nejaké ohrozenie, ale ten pocit, že je tam oveľa menej celkové v spoločnosti pochopenia, alebo možno, že sa mýlim, hej, že je to o tom, že možno priveľa sledujem politické dianie a tým, že sa snažíme o tie zmeny a vidíme, aké sú reakcie, aké sú často až také primitívne komentáre, alebo čo sa deje na sociálnych sieťach, koľko nenávisti, nevraživosti, tak možno som tým hodne ovplyvnená. Lebo my naozaj v tom našom okolí rodinnom a priateľov, a tým, že ja som vytvarnička, tá moja bublina, alebo aj Johanova bublina je veľmi, veľmi prirodzeným spôsobom, je veľmi inkluzívna a rešpektujúca, tak ten strach by nemusel byť. Ale ja sa na to stále dívam ako ste grámcovo, aj smerom do budúcna. A nebojím sa len v tej rovine akoby spoločenskej a politickej, ale aj v tej osobnej sa bojím, že mám tých strachov akoby veľa. Ale tak ja som taká, že myslím aj na svoje druhé dieťa aj ohľadom toho, že aby teda ten kvalitný život tá moja dcera mala a aby sa jej darilo, pretože tiež nie všetko v jej živote ide tak rúžovo, ako by možno mohlo ísť alebo podobne. Že tak prirodzene asi každá matka má nejaké obavy a zároveň s tými radosťami. Johanovi teda bylo 13, podle jeho slov, v té době, kdy ti to řekl. Jaký potom bylo to vyjednávání v tom zbytku rodiny? My jsme se rozhodli, že to najprv odkomunikujeme, jak si dobře pamätám, s Rosaliou, s mojou dcerou. Ale predchádzalo tomu ešte úplne prvé, akoby taký test s jednou z mojou neterou, Barborkou, ktorá mala veľmi taký kamarátsky dobrý vzťah s Johanom. A keď toto prebehlo dobre, tak Johan akoby nadobudol takú väčšiu možno istotu. Aj sme postupne nadobudli takú inú zručnosť v tom, ako to komunikovať. A tiež ja som hovorila s Katarínou Franekovou medzi tým. Som mala zo pár sedení a rozhovorov. Takisto Johan s ňou udržoval kontakt. Ona bola psychologička, ktorá sa venovala transrodovým deťom. Najprv bola v tej transfúzii, ktorá už zanikla a neskôr teda pracovala na ďalších postoch. Ona bola vynikajúca, pretože mne napríklad pomohla aj v tomto. Ja som sa aj pýtala, akým spôsobom to robiť. A ona mi dala jedno pevné pravidlo, okrem teda iných veľmi vynikajúcich rád. Aby som to komunikovala len vtedy a s tými ľuďmi a takým spôsobom, čo si bude želať moje dieťa. Uh-huh. Takže ja som sa vždy opýtala, alebo Johan si to reguloval. To je skvělý. A išli sme podľa toho. Co tatínek? Tatínek. To sme sa vlastne celá vôbec nebavili o tom, to sme vynechali. Tak predtým, než boli tieto veci jasné, akým som to ja riešila intuitívne a ochraňovala som svoje dieťa, tak dá sa povedať, že boli isté problémy. Potom sa porozprával s Katarínou Franekovou, kde som ho
teda požiadala, aby sa s ňou stretol. A keď prišiel z tohto stretnutia, tak sa zdalo, že je všetko mu jasné. A tým, že pracuje tiež s ľuďmi a v komunite, kde tieto témy sa stávajú plnou samozrejmosťou, tak neboli potom žiadne problémy v zmysle podpory, v zmysle toho, že by bolo treba podpísať nejaké doklady alebo vôbec akoby rešpektu a pochopenia pre Johana, takže to bolo tiež veľmi fajn. Jak to pokračovalo dál? Johan říkal, že ste pokoušeli sa o tú tranzici na Slovensku, ale že to nebolo úplne OK. Áno, tak ja som sa snažila zohnať lekárov alebo získať kontakty ešte predtým, než sme získali kontakt na transfúziu, ktorá v tom období vlastne už postupne ukončovala svoju činnosť. Tak som sa rozprávala aj s nejakými inými psychológmi, ktorých som poznala z iných, napríklad z mojich projektov umeleckých, kde som zapájala rôzne disciplíny. Ale to mi nebolo napomocné, pretože som sa dozvedela také veci, že ako napríklad, že nech počkám, že dieťa ešte uhniezdi sa do dievčenstva, alebo také veci, ktoré som cítila, že toto nebude náš prípad určite. Pretože som svoje dieťa poznala a vedela som ako mama najlepšie, že treba to riešiť tak, ako to moje dieťa potrebuje, že som úplne dôverovala. A keď nám teda Romina Kolárik a Chris Havlíček poradili odborníkov alebo poradili nejakú cestu, tak sme teda sa stretli s endokrinologičkami, ktoré napríklad s pani doktorkou Košťalovou v Bratislave, ktorá okamžite reagovala veľmi dobre, všetky tie potrebné vyšetrenia realizovala. Potom sme chvíľu boli v kontakte s psychiatriou na Kramároch, dokonca sme tam boli aj hospitalizovaní, lebo vtedy sa to ináč realizovať nedalo, len cez hospitalizáciu, tie špecializované vyšetrenia, rozhovory a testy. Avšak to neviedlo k ničomu, pretože asi nemali na to ešte úplne dobu. To teraz zapakujú, že tohleto teda nemáme my tady, nebo nevím, jestli na Slovensku už taky, že teda musíš sa nechať zapšiť proste do nemocnice. No, ja myslím, že už teraz tiež sú aj iné spôsoby, ale vtedy napriek tomu, že nám veľmi chceli výsť ústrediť, nedokázali to. Oni nemali, na tom oddelení nemali akoby spôsob, ako tie testy urobiť ináč, než nás prijať. Takže ja som bola s Johanom zo pár dní zavretá za mrežami na psychiatrii. Jako testy, ako co testy, akože proste vyplňuješ nejaký formulár. To Johan absolvoval, ja som pri tom nebola. Hmm. Ale výsledkom bolo, že síce dostali sme nejaké popísané papiere, kde bolo ale však písané o pacientke a nie pacientovi. Takže už len z tohto faktu je jasné, že tá metodika nebola úplne dobrá, aj keď teda sa snažili, čo mohli, ale tak oni tam mali spektrum aj iných detí s rozličnými problémami a asi proste tie kompetencie tam ešte neboli tak nastavené a nebola tam tá špecializácia tak zastúpená v tom období. Ale pokladám to za akoby ináč pozitívne, že nechcem to kritizovať, lebo naozaj boli, že snažili sa byť ústretoví, ale jednoducho nebolo to dobre, nebolo to dostačujúce a nakoniec na Slovensku ani nebola vôbec žiadna možnosť do nejakého systému to zaradiť potom a čo s tým ďalej. Takže sme sa obrátili na Čechy a tuto s pani doktorkou Fifkovou v Prahe, keď sme sa stretli, tak už to potom išlo ako jasná línia, krok za krokom. A i keď potom niektorí zo spolupracujúcich lekárov niekedy neboli možno úplne taký z môjho uhla pohľadu ideálny, ako by to mohlo byť. Ale tým, že Johan dostal dobré inštrukcie, dobré rady a že sme vedeli, čo môžeme očakávať, tak sme neboli z toho ani zlomení. Ani. A ja som proste v tom období bola taká. Ja som sa strašne moc naučila v tom období. Na jednej strane ma to nesmierne vyčerpávalo všetko, ale na druhej strane ja som už akoby vedela sa nehádať. Že vedela som zostať ticho, vedela som akoby, že, ale podstatné je tento môj cieľ, hej, mať tú trpezlivosť na to. Takže a pri mojej povahe to bolo hodne akoby silný zážitok alebo silná skúsenosť, ktorá mi dala hodne do života, že to vydržať, jednoducho musela som to vydržať. Takže to, čo Johan potreboval, sme dosiahli a bola som veľmi rada, pretože to trvalo dosť dlho a on bol z toho nešťastný, že to ide tak pomaly.
Což si asi umím představit, že když je člověk teenager, tak jeden měsíc vypadá jako rok, čo? Presne tak. A mne to bolo veľmi ľúto, lebo naozaj som chcela zachytiť ešte to tínedžerstvo, aby Johan žil tak, ako chce, ako potrebuje. Preto som ho veľmi podporila aj v tom, aby teda mal ten cieľ mať to akoby dobré vzdelanie, tak som ho veľmi podporila, aby mohol ísť do zahraničia študovať, hoci na tej škole, kde bol, tak mal aj dobrých spolužiakov, dobrých kamarátov, kamarátky a výbornú pani učiteľku, pani riaditeľku. Ale chcel jednoducho vypadnúť do iného prostredia a byť tam sám sebou. Neísť s tým tieňom. V tom období proste sa chcel toho zbaviť a venovať sa iným veciam. Tých jednání s tou sexuoložkou, ty si sa účastnila ako rodič? Z časti. Boli tam úvodné rozhovory a potom ona samozrejme viedla rozhovory samostatne so synom, takže iba z časti. Když potom Johan začal brát ty hormony, začal se teda měnit jako výrazně, jaký to byl pro tebe pocit, jako pro mámu? Tak já jsem se těšila s ním. Já se přiznám, že keď Johan byl šťastný, tak já jsem byla těž šťastná, protože jsem to velmi, velmi jako empaticky predstěvala tu jeho takovou tu bezmocnost aj voči tomu systému a tu potřebu jednoducho byť v tej mužskej roli, takže ja myslím, že som mu v tomto smere bola oporou. No. A naozaj som sa tešila z každého novej zmeny na jeho tele, v tom zmysle. My sme akurát riešili, že možno, že tie vlasy, on mal krásne vlasy, že ubudnú vplyvom tých hormónov, ale tak tiež som sa ho snažila tak upokojovať, že tak patrí to k tomu a jednoducho to je tá daň. A zatiaľ to ešte nehrozí, že to si ešte počká, ešte ja mladý. Ja som teď konci psala s jedným z mých veľmi dobrých kamarádov, kto je trans kluk a ptal sa mňa práve, že oni tie trans kluci prej taky ako jedí ten finasterid, co ja zobu. Kvôli vlasom? Kvôli vlasom, no. To je nejaké, on to akoby není blokátor testosteronu, ale blokátor nejakých jeho účinků. A to by som aj ja mohla, lebo tiež to no, každý ale môže. Podľa mňa ho nemáš, ja neviem, kolik máš testosteronu a netuším, nejsem ako endokrinoložka, ale fakt je, že co to jako jím a neberu androkur, tak mám tady spoustu nových vlásků. Jakože fakt mi začaly zahušťovať se a začaly mi tady zarůstat ty kouty. Já tady mám úplne na týhle tý hairline, mám prostě spoustu malých těch. A právě nějaký trans kluk říkal, že to chce taky jako zkusit, že to je i varianta pro ně právě, jak mnozí z nich úplně jako vyplešatěj, že to může být. Tak bych se o tom poinformovala třeba, je to možná... A viacej rád jsem počula pre trans chlapcov, takisto Chris Havlíček doporučoval určitou starostlivost, čiže naozaj tieto veci boli jednu dobu pre Johana hodně dôležité, mal z toho trošku strach. Myslím, že teraz už to ustúpilo. Ale v tom období, keď začal brať tie hormóny a tie zmeny sa začali diať, tak toto je veľmi zaujímavá informácia aj pre mňa kvôli nebu. Neviem. Jo, každé telo môže inak reagovať. Každé telo inak reaguje, ale asi to zrejme je varianta i pro trans muže. Prosím tě, ty teda ve svém okolí máš přijetí? Máš nebo narazila ty si jako máma na nějaký prostě, já nevím, třeba v širší rodině nebo v nějakém svém prostě sociálním okruhu na lidi, co to pochopení neměli? Otvoreně jsem nenarazila. Naopak mala jsem takovou zázračnou zkušenost. Samozřejmě, že já mám rodičů, kteří milovali svoje alebo milují svoje vnúčata, takže tam nebol absolútne žiaden problém. Takisto druhý starí rodičia to s rešpektom prijali, aj celá širšia rodina. A mám jeden naopak krásny zážitok. Ja mám krstných rodičov, ktorí sú veľmi veriaci. A je to teda brat mojej mámy s manželkou. A keď sme to sú akoby kmotři. Česky. Áno, áno, kmotři. Tak som krstená, ale nie som veriaca. Tak to si človek nezvolil, keď som bola malá. Ale chcem povedať, že tak ja mám krásne vzťahy so všetkými vlastne v tejto rodine, aj širšej. A ma veľmi, veľmi dojalo, že práve títo ľudia
nie, že nemali s tým akoby problém, že ešte nám veľmi prijali a ešte mi vlastne vyjadrili podporu takým spôsobom, že obdivujú, že ako to zvládam ako mama. To bolo úžasné práve od ľudí, ktorí naozaj skutočne praktizujú veľmi akoby katolickú vieru. Měla jsi nějaký strach z těch třeba efektů hormonů, z nějakých vedlejších účinků? Určitě, určitě. Samozřejmě ten strach je těž permanentně stále, takže stále Johanovi připomínám, že by mal chodit na kontroly, že by si mal dávat robiť kontroly krvi alebo aj ďalšie vyšetrenia. On to moc nemá rád, chodit po lekároch a sa dávat nějak vyšetrovat, trošku to možno zanedbává, ale já dúfam, že postupom času aj toto dáme na ešte lepšiu mieru takej nejakej... ale tým, že on má teda hodne stále veľa aktivít a projektov a školu a neustále má pred sebou niečo, čo nestíhá, musí stíhať. Takže ja to aj chápem, že sa zdržovať takýmito vecami je pre neho v tomto veku možno niečo navyše, ale ja sa budem snažiť tiež polepšiť v tom pripomínaní alebo spolu podpore organizovaní tých vecí. Ak budem teda ešte môcť mu vstupovať do života, lebo však je dospelý a musí sa on rozhodnúť o tých veciach. Co tobě jako mamince trans dítěte nejvíc pomohlo k tomu, aby si nějak překonala ty obavy a strachy? Na jednej strane by som povedala, že samotné to dieťa. Že vlastne tým, ako sme dokázali spolu komunikovať, akú energiu sme si dokázali akoby tak vymieňať, tak ja myslím, že sme si tak navzájom sa podržali. To by som povedala, že možno to tak není akoby zjavné pre Johana, ale aj on mi v tom veľmi pomohol práve tým, aký bol jednoznačný, ako nebolo o čom pochybovať. Niektoré mami to majú možno ťažšie v tom, že tie niektoré deti sú nebinárne alebo sú niekde inde na tom spektre. Ja som mala vlastne šťastie v tom, alebo som to mala uľahčené v tom, že Johan je proste jednoznačne chlapec. Alebo hodne, hodne chlapecký. Aj od malička bol. Ako som naznačila, že tie hry a tá energia, tá divokosť v ňom. Takže som nemala o čom pochybovať. A na druhej strane mi hodne pomohli v tej transfúzii, čo som už spomínala, že som veľmi, veľmi vďačná tej ráznosti a priamosti a pravde, ktorú mi tak šplechli do očí, ale v dobrom, najlepšom slova zmysle Romina Kolárik a vtedy Chris Havlíček, ktorí vtedy pracovali v tej transfúzii. Ja som to zmiňovala už tady v rozhovoru s Johanem. Ja tyhle dva lidi neznám osobně, ale moc ráda je poznám někdy, protože jsem o nich už slyšela toho tolik. Tady i od dalších ze Slovenska. Teď mám tady skoro víc hostů ze Slovenska, jestli se nějak jako na to domlouváte, prostě děláte si tady zájezdy. Do Prahy. Tak já jsem velmi ráda, že dáváš tento priestor. Já zdravím tyhle dva a ráda, moc si ráda někdy poznám. Já bych ale chcela zmínit, že určitě jsou není len oni dva na Slovensku, kteří se snaží o to, aby transrodovým lidem bylo lepší, aby dosiahli, je to vlastně celá plejada lidí a různých odborníků a odborníčok, kterých tu si nedovolím si nikoho ani vymenovávat jiných, lebo by som nevedel, že ktorý, kde, ako v rade. Ale naozaj, ja som veľmi Zara vďačná. Tady Zaru sem měla online. Zara je moja srdcová bytosť, skutočne ďalšia. Zaru taky ráda niekdy poznám osobne. My sme zatím spolu měli několik videohovorů, ale niekdy sme sa ako nestretli ako face to face. Ona je mimoriadne dôležitá. Teraz vlastne trošku Christian Havlíček so svojimi aktivitami musel ustúpiť. A teda na pleciach Zary je toho teraz naozaj veľa a zvláda to bravúrne, takisto jej kolegyňa Alexandra Demetrianová veľmi pomáha zase v tej takej advokačnej línii a tak ďalej, ale napríklad aj ľudia okolo Martina Macka v Bratislave a tak, jak som povedala, Katarína Franeková a mnohí ďalší, ktorí samozrejme aj nie sú z LGBT komunity, ale sú podporní. Čiže naozaj to je spektrum ľudí a ja som veľmi vďačná, že sa tomu venujú a že sa snažia o tú zmenu. Pretože vidím, aké to je veľmi, veľmi potrebné na Slovensku. Že sme tam teda ešte, že tá spoločnosť potrebuje nielen
tú zmenu zhora, akoby tú politicko-spoločenská zmena teda sa odvíja nie z dvoch strán, že citlivovanie spoločnosti akoby z dola, alebo celkový rast, aby sa to dostávalo medzi ľudí a aby sa to stalo súčasťou, bežnou súčasťou. A teda ten tlak na tú zmenu tých úprav, ako sme hovorili o tom usmernení a podobných veciach, ktoré by už dávno mali byť samozrejmosťou, ale nie sú na Slovensku. Pavlino, já ti moc děkuju za sdílení. Já se hned půjdu podívat na ty odkazy, co mi naposíláš, na ty videa a tak. Moc mě to zajímá. Nasázím to prostě do popisku videa. I pro diváky. Přeju ti šťastnou cestu zase zpátky domů na Slovensko. Děkuji pěkně. Moc vám přeju, ať se to tam třeba nějak povede, ten pár vlády. Třeba to nějak jako někdy to dokáže úplně překvapit. Ber si už jenom, že jako to, že tam máte prezidentku, jakou máte, je zázrak, který by třeba pár let předtím vůbec nikdo jako nevěřil, že je možný. Ano. A stalo se to. Stalo se to a jakoby může se stát něco podobného znovu, když se to stalo už jednou. Jo, já se snažím jako držet na nějaký rovině nějaký optimismu a už jenom ta generační výměna to musí časem, jenom čas to musí jako vyřešit, si myslím. Děkuji divákům, že se koukají, že to s náma takhle dlouho zase vydrželi. Dejte subscribe a zvoneček, přenom blbeček, dá subscribe a nedá zvoneček. Lajkujte, šerujte, komentujte a tak, však vy víte. A mějte se krásně, ahoj. A já pozdravujem. A je to. Dobrý. Já jsem měla na konci připravené ještě také. Já ty jsi měla něco připravené, tak pojď ještě. Pojď, co jsi měla připravené, můžem to ještě tam, ještě to tam nešmyknu. Já jsem chtěla povedat, že vlastně dnes je velmi pěkné, že ta téma sa dostáva aj z takého iného hľadiska do takého pozitívneho svetla, pretože sa ukazuje, že, alebo teda je už dokázané a vyšli aj knižky o tom, že LGBT ľudia vlastne sú veľmi potrební aj so svojou kreatívnosťou, so svojou inakosťou a že vlastne tie spoločnosti, ktoré ich akceptujú, tak sú vlastne úspešnejšie. Je to pravda. Takže hej, tak mala som taký príspevok pre zborník, ktorý vzniká po konferencii, ktorá bola na právnickej fakulte v Bratislave, na Univerzite Komenského v Bratislave. Ja som sa s ním účastnila ako aktívny účastník. Aj keď taký trochu vyosený ako výtvarnička, pedagog a nie ako právnička. Mimochodom aj Vierka Hincová sa zúčastnila, tiež bude mať príspevok o vlastne jej témach, ktoré ona sa venuje teda ľuďom na tých spektrách. A v tom mojom príspevku práve zdôrazňujem aj túto vec, pretože si myslím, že si to treba uvedomiť, že tak ako Sarah McBride vyhlasila vo svojom takom statemente pre moje video, že dnes by si to mali veľmi tí politici a môžeme si tam dosadiť učiteľov, môžeme si tam dosadiť proste úradníkov, uvedomiť. Korporácie to už pochopili. Korporácie to pochopili, takže tady ty sú tak jakoby napřed tomhletom. Áno. Že na ktorej straně tých dejin vlastne chcú stať, pretože dnes už tá nová generácia je natoľko inkluzívna, že tá už proste bude iná a že tá história sa nejak už dneska deje a mali by si uvedomiť, že na ktorej strane tej histórie chcú stať, že či na tej dobrej alebo na tej zlej strane. Takže to som chcela nejako... Dobrý point. Takže to bude ešte. Chcela som to múdrejšie a kratšie povedať, ale... Už to bylo ešte tady na závier. Ešte jako PS takový a teď sa rozloučím ešte jednou, takže ahoj. Už to nebudu opakovať znova. Pozdravujem. Pozdrav. Tak jo, tak dík. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Veľmi si to vážim.